A víťazom súťaže Hľadáme talenty 1968 sa stáva Karol Duchoň. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako prieždenie. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a blúdne ako prúdy riek. Dobre, môžeme? Nie som z tých, čo prosiť treba, hrám, pre vás hrám. Piesem, čo mi spadla z neba, rád pre vás hrám. Pár tónov slnečných vám nedám, spievam, kým mi stačí rýk a hrám. Už tu piesem všetci viete, dal som ju vám. Hrám ju v zime, hrám ju v lete, rád som, že ju mám. Pár tónov slnečných vám nedám, spievam, kým mi stačí rýk a hrám. Bomba, Karči, bomba! Teraz si ukázal, ako sa spieva u nás na Slovensku. Mirko, ahoj. Karči, čau. Ahojte. Súdruh režisér, už je tu pán Duchoň. Tento poznáš. Ja som Karči. Ja by som ťa, dievča, ľúbil, keby si sa trošku smiala. Dobre spievaš, nechceš hrať s nami? Ako sa voláte? The Ice Boys. Čo? Na čo škola? Tam končím. Čo? Karol, o hodinu nahrávame v rozhlase. Ale ja som v štúdiu ešte nikdy nenahrával. Všetko je raz prvýkrát. Poďme. Japan, beautiful country. You have a better voice than Tom Jones. George Harrison, Beatles. I love Cuba. A zlatú bratislavskú líru získala Karol Duchoň a pesnička Zem pamätá. Zem pamätá, Karči, gratulujem. kto dal mu nádej, aby mohlo rásť. V socialistickej spoločnosti má umelec iba dve možnosti. Neprovokovať, spievať doma aj v zahraničí, dostávať ceny. Alebo provokovať a potom nespievať. Zaznie ti líčka, smiech. Toto je moja pani manželka, Elenka. Moc mě teší, God. Ponúkli mi v telke ďalší kšeft. Smiech zohreje ústa, smiech. Zarobím veľa peňazí. Zarobíš a prepíš. Nech teda hrá kapela chýrna, čardáš dvoch srdc. Poznáte ten vtip, že život je ako bábätko. Nikdy neviete, kedy sa poserie. Chlapci, čo sa deje? Prestaň trepať do novín blbosti, lebo viac na západ nepôjdeš.